Takže dnešný briefing sme zvolali k tomu, že udalosti okolo emisí vyvrcholili, alebo teda pokračujú tým, že bol zmenený rezortný minister, stal sa ním pán Čaplovič, ktorý si ako podpredseda vlády v otázke Rómov a menšín vedie vyslovene spomalene. To znamená, nezvláda túto tematiku, nezvláda túto problematiku a dostáva naviac ešte jeden rezort, čo v nás nezbudzuje nejakú veľkú dôveru. Vzhľadom na to, že zlyhal aj v otázke rómskej problematiky, nielen na východnom Slovensku, ale aj na Záhorí, dať mu ďalší rezort, ktorý má spravovať, nám prípada ako nezodpovedné. Z hľadiska samotnej zmluvy o emisiách a celého emisného škandálu a celého tohoto špinavého kšeftu stále sme v situácii, že Slováci sú tí, kto predával za polovicu, sú skutočne oproti Čechom, Maďarom, Poliakom a Ukrajincom ako chudobní príbuzní a táto vláda stále nezariadila zrušenie zmluvy a nápravu tohoto stavu. To, čo chcem povedať, je, že má zmysel byť trpezlivý. Má zmysel byť tvrdý, má zmysel vyvíjať tlak na túto vládu. To vidíme aj na tom, že už vlastne dvaja ministri padli kvôli tomuto škandalóznemu tendru. My v tom budeme pokračovať. Budeme v tom pokračovať aj tou formou, že na riadnu schôdzu je bod Turského a teraz už vlastne Čaplovičova správa o výpredaji emisí a budeme v tom pokračovať, že navrhneme ďalší poslanecký prieskum, aby sme vyslali pánu premiéru Ficovi jasný signál, že tento škandál nezamete pod koberec a nepomôžu žiadne rošády, ktoré on bude takto pro forma robiť. Skutočne musia sa tie peniaze ľuďom vrátiť a musí sa predávať za také ceny minimálne, ako je to v Českej republike. Všetko? Ak môžeme to vedieť. Jasné. Myslím, že už boli dva poslanecké prieskumy na ministerstve životného prostredia. Jeden bol zmarený, ten na úvod. Ten bol zmarený a potom vlastne akože bol znova akože ako keby obnovený. Formálne to bol vlastne jeden poslanec, ale vlastne nie, boli to dva poslanecké prieskumy, máte pravdu. A budeme iniciovať tretí, lebo to má zmysel. Vidíte, že to má zmysel. Padli kvôli tomu dvaja ministri, dokonca už máme isté ubezpečenie, že sa nebude pokračovať v tej zmluve, ale verte mi, pokiaľ by sme netlačili vy a verejnosť, tak sa nikdy tieto veci nestanú. Preto hovorím, že tá trpezlivosť a ten tlak má zmysel. My jednoducho neprestaneme a pán premiér Fico musí pochopiť, že keď raz naozaj dopustí, že občania tejto krajiny sú chudobní príbuzní oproti Čechom, Maďarom a že jednoducho predáva sa niečo za polovicu, tak či sa mu to páči alebo nie, ten kšeft musí skončiť. On si to musí uvedomiť a je úplne jedno, akého ministra tam dá, je úplne jedno, že on to do roztrhaného tela obhajoval, že vykrikoval, že potrebuje ďalšie a ďalšie dôkazy a pritom ich sám mal na stole. K tým poslaneckým prieskumom poviem ďalšiu takú vec, prečo hovorím, že treba ďalší, prečo hovorím, že treba znova ísť do toho. Keď sme boli na poslaneckom prieskume, tak nám ani minister, ani jeho úradníci nepovedali, že existujú dva ďalšie dodatky k zmluve. Aj pán premiér, keď sa k tomu vyjadroval, vôbec nehovoril o tých dvoch dodatkoch k zmluve. Až keď na základe zákona o slobodnom prístupe k informáciám sme podali riadnu žiadosť a prišlo vlastne k tomu, že kompletne celá zmluva bola zverejnená aj s dodatkami, až vtedy sme sa dozvedeli, že sú ďalšie dva dodatky. To znamená, rovnako ako sme robili doteraz, budeme pracovať na tom aj ďalej, aby sme naozaj neboli v situácii, že predávame za polovicu niečo, čo Češi za dvojnásobok. To je jednoducho absolútny škandál a ja si myslím, že to je práca opozície, práca zastupovať verejnosť, ktorá je s týmto absolútne nespokojná. Kdekoľvek prídem, tak ľudia napriek tomu, že emisný obchod je ťažký, ako vo svojej podstate, sa ma pýtajú na to, že prečo my predávame za polovicu to, čo Češi za dvojnásobok. A naša zodpovednosť je to, aby sme to zarazili, či sa to premiérovi páči, alebo nie. Možno technicky, kedy by to mohlo možno byť? Či ste už rokovali s inými partnermi, či už kolegami z iných strán? Čo sa týka čoho? Veď na budúci týždeň zbiehajú prvé výbory, potom je schôdza, tam bude už tento štandardný bod, táto Čaplovičova správa o škandálnom predaji emisí a samozrejme popri tom sa dohodneme. To bude raz, dva. Vy sám ste videli, že proste či v prípade pezinskej skladky, alebo v tomto prípade, alebo dokonca v prípade predaju pozemkov pod Tatrami vieme byť veľmi, veľmi efektívni, účinní a rýchli, keď sa jedná o takéto kšefty.